Okay. Pim, pim, para, pim. Kto príde ako special host? Yo, what's up vlog? Dneska Van Porsche Boy koncert with David and Nathan and Cibi. A práve čakám na Bolta. A mám mokré nohavice. A to je na začiatok všetko, čo by ste mali vedieť. Enjoy! Auto to chcem. Kámo, keby to neste 14 eur. Traleriro banana. Kúpme si Urme Opening. Tung tung sahur, cappuccino traleriro a ešte niekto. Smrťka nejaká. Veď to je kapučína balerina, ty demo. No, cappuccino tralerira. Aha. Čo ti zlatý tung tung sahur? Čo ti jebe? Okej. Holo. Prečo má to To je to isté. A prečo má to pánku? Nie, to je iný. Nie, tento má topánku tú istú, čo má túto. Ale to je iný brainrot, vy to nechávate. Nie ste v lore. To sú rozdiel. A Samara? A som rád. Ja, nechci, ale. Okay. Pim, pim, para, pim. Cappuccino tralerino. Toto je jaký dobrý A balík? ďalšia kapučína. A táto je... A táto je pekná. Táto je pekná, koko. To je full art, kámo. Nice. Dobre. Toto je pekné. Toto bol lepší balík. Chat, kuknite sa na to. Na tam urob niečo vtipné. Neviem. Nie, urob niečo vtipné. No nič. Na to netrápny. Proste, brásy, No neviem, Zibi. No neviem. Čo budem nalievať? Dámy a páni, ideme na loď. Kto to bude krstiť? Typujem, Akože Gleb to na starku, akože ale... viem, že je to Gleb. No, ale môže to byť Ego. Keby si môžem vybrať, radšej by to bol Roko, Ego a Rytmus. Dobre, kto bude special guest podľa teba okrem Gleba? Už nebude žiadny. Bude ešte nejaký. Tam ideme. Slovan! Tam ideme. Kto príde ako special host? Sára! Nie, Sára Nikas nepríde. Všetky, čo sú tu, zase budeš strávajú z teba. To, čo mám ja, nemá nikto, vzdaj to. Po väčšiu zeme mi nebola na iPhone. Now východ shit. Dúfam, že ste radi aj vy. Nečakali sme, že takto zaplníte takto klub. Zarába za mňa, nemám ja na to čas. V košelke behať po kavičkám, to môžem ja jebať. Celý squad, vypnuté fišky, iba pas. Počuky na každom rohu púšťajú liky. Keď to kopne, plné auto na tú pod kapotom iba kone. Do klubu pies viale, čo muzám sa v kome. Mám plný na nohu hlava šťák, cítim ako Cobain. Yeah, cudzí ľudia v mojom dome, vlastne mojho. Tak by kola, ja nechápem, čo tu robím, tak som nehral na východe. Nahrávky tretí deň za rok som stále vo výhode. Podporovať, vždycky budem supportovať, budem rád za každý úspech, lebo týchto dvoch typkov mám rád a urobte pre nich big Dobre, Poršečko, budem počítať ty, lebo ja neviem dopočítať teraz. Neviem počítať. OK, ale budete počítať s nami všetci, OK? Ideme, 50, 40, Dobre, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bratislava! Chytaj! Jediné, čo teraz chceme king size, babe, biele víno, 4 čerešne, nám to baví v kľúne. Bratislava, ďakujeme krásne, si naozaj skvelí. Let's go! Je ich tu 100, chýbaš tu. Je ich tu 100, chýbaš tu. Keby máš čas, tak pri. Každý deň, keď si rozmyslíš, tak cestou zrovna aj džin.
končiť. OK, priprav sa. Raz, dva, tri, stoj! OK, díky moc, Bratislava si... Čau, vlog. Mám pokazané okuliare. Je to vidno? Pozrite sa. No. A ešte aj toto. Spadli na zem. Cibi, first time in the vlog. Say hello. Jedem za 3 minúty taxíka, poďme do piče. Kto iný ako ty sa postará o to, že ťou